Trnavskej krajskej knižnici Juraja Fandliho bolo veselo. V rámci stretnutia fóra humoristov sa na knižný trh dostal nový, v poradí už štvrtý spisovateľský počín babky Blaškovej a tento fakt rozhodne nezostal bez povšimnutia. Hudobnými hostiami boli Pavol Lopatovský a Laci Pagáč. Podujatie moderoval Peter Dobák a krstilo sa štýlovo malými srdiečkami. Trnavčania, ktorí sa do čitárne zmestili, strávili príjemný a zábavný večer doplnený neodmysliteľnou autogramiádou. V duchu autorky a veselej Bernolákovej Trnavčiny sme oslovili podpisu chtivé publikum s jednoduchou otázkou. Keď očujete babka Blašková, čo vám ako prvé napadne? Ja neviem, Trnava, ne? No, moja babka Blašková, kamarátka, priateľka, a ja viem, že ona sa narodila na Mestskej veži. A prvú poviedku som kedysi čítala v Trnavčine a bola veľmi úžasná. Vybaví sa mi sranda. Prináša spokojnosť a úsmev. Trnavský humor. Babka Blašková je moja vynikajúca priateľka, z ktorou je vždycky sranda. Babka Blašková je pre mňa takým tým, by som povedal, generačnou záležitosťou, ktorá mi stále pulzuje v hlave. Dnes som mal príležitosť vidieť takú babku Blaškovú naživo. Humor, nadhľad a dobrá nálada. Babku Blaškovú som prvýkrát stretol, keď som mal 18 rokov, na Linčanskej ceste, na Šibačku, a bol to krásny večer a odtedy si na babku Blaškovú, na Janku, spomínam a mal som dobrý pocit, že som dnes mohol byť pri krste jej knižky. Ona mi každý mesiac dáva do schránky novinky z radnice a keď už mi ich dá do schránky, tak mi zavolá. Ahoj, panička, s tvrdým I. Idem, kúknem, prečítam. A ja viem, že mám v schránke novinky z radnice. Janke Blaškovej ďakujem hlavne za to, že ma naučila cudzí jazyk trnavčinu. Vďaka nej, keďže ona je spisovateľka, ja som jej opisovateľka, tak vďaka nej som sa naučila po trnavsky. Ďakujem ti, Janka. Keď sa povie babka Blašková, je to moja rodná priateľka, lebo ja som Trnavčan od rodu. Janka Blaškova sa mi vybaví detstvo, jak sme si nadávali a pritom spomínali, že chod babku Blaškovu, nech ťa poučí. Nie, jediné Janka s jej radostcami a starostcami. Ďakujem vám všetkým, že ste tu boli, aj tebe, že si to natáčal.